Deň 3. Záhrady Yuyuan. Uprostred moderného veľkomesta stále prekvitá tradičná a nesmierne čulá stará štvrť, plná obchodíkov, pouličných predavačov i turistov. Z platí uličiek starého mesta sa ukrýva jedna z najkrajších čínskych záhrad, záhrada Yuyuanská. Postavená bola v 16. storočí za vlády dynastie Ming a jej vybudovanie trvalo viac ako 20 rokov. Ponúka množstvo pavilónov, brán, jazierok a kľukatých mostov. Jej názov v preklade znamená záhrada šťastia. Aj my tu trávime pár šťastných chvíľ. Na zvyšok po obede sa stratíme v hlučnom dave a oddávame sa nákupom. Deň 4. Suzhou. Ani nie 100 km od Šanghaja leží kľudné mestečko Suzhou, vďaka množstvu kanálov známe ako Benátky východu. Suzhou je v Číne centrom umenia, typické predovšetkým hudbou a výrobou toho najjemnejšieho hodvábu v celej Číne. Jeho prehliadku si najlepšie vychutnáte z paluby výletnej lode, plaviacej sa popod klasické čínske okrúhle mosty a pomedzi tradičné domky s bielými stenami a čiernymi škrydlovými strechami. Deň 5. Centrum moderného Šanghaja. Nanjing Road je podľa mňa najkrajšia ulica Šanghaja a rozhodne moja najobľúbenejšia. Je to najdlhšia nákupná ulica na svete a prejsť ju celú znamená prejsť celých 6 kilometrov. Vychutnať si ju preto môžete aj počas jazdy v turistickom vláčiku. Získať však miesto v jeho vagónoch často býva bojom o holý život. Prečo? Nanjing Road je zároveň jednou z najrušnejších nákupných ulic na svete a denne sa na tejto ulici premelie vyše 1 milióna ľudí, ktorí sa spolu s nami oddávajú čínskym nákupom. Vyústi na nábrežnú promenádu Bund, ktorá dodnes pamätá koloniálne obdobie. Jej 52 budov je postavených v rôznych mnohých štýloch, románskom, gotickom, renesančnom, barokovom či iných. Ponúka teda výstižnú hodinu koloniálnej architektúry. Na druhej strane rieky sa predvádzajú najvyššie mrakodrapy, na čele s najtypickejším šanghajským mrakodrapom Perlou východu.
Trajektom a motorikšou sa odvezieme do tejto mrakodrapovej štvrti, zvanej Pudong. Aby sme si vychutnali výhľad z toho najvyššieho mrakodrapu, Tin Mao, priamo z jeho 94. poschodia. Deň 6. trávime v zoologických a botanických záhradách, poslednými nákupmi a poslednou večerou. I ocko už zdal jedine paličkami a mamka si šikovne zaobstarala príručný plastový príbor. A deň 7. je čas baliť kufre a preletieť 10 000 kilometrov naspäť na rodnú hrudu. Dovidenia vo Vietname.